Príjemné popoludnie. A ako som bola uvedená a ako je tuto, kde si na prezentácii tiež spomenuté, som síce fyzicky prepojená s dvoma univerzitami na Slovensku, ale výsledky, ktoré budem tu naprezentovať, vychádzajú najmä z mojej priamej pedagogickej činnosti na Gymnáziu Sv. Edity Štajnovej v Košiciach. A tam som sa vlastne dostala ku takej výzve, to je slovo, ktoré budem dneska v tejto prezentácii veľmi často spomínať, a to výzve vybudovať vyučovanie informatiky na bilingválnom gymnáziu veľmi mladom, úplne prakticky na zelenej lúke začať. A teda voľba programovacieho jazyka musela spĺňať niekoľko požiadaviek. Jednak, aby to bolo niečo, čo sa dá zvládnuť v tom základnom kurze naozaj v tých 20-25 hodinách bez nejakej psychickej újmy študentov. Aby si z toho každý niečo zobral a zároveň videl nejakú tú perspektívu, kde sa to dá pre neho možno využiť. Najväčším kameňom úrazu bol fakt, že som mala bilingvalistov, to znamená, drvivá väčšina študentov v prvom ročníku zahlásila, že oni neprišli študovať informatiku na túto školu, ale prišli tam kvôli cudziemu jazyku. A teda zmeniť, zlomiť niečo v myslení týchto ľudí bola naozaj veľmi veľká pedagogická výzva. A navyše to bola, naša škola je typická tým, že je tam 75% dievčat v ročníku, takže tí, ktorí učíte informatiku, programovanie, spočítate si, koľko je asi záujem dievčat o programovanie a uplatnenie v IT reálne, tak mi možno dáte za pravdu, že toto bola tiež otázka, s ktorou sa ten učiteľ predtým, ako začne programovať, musí popasovať. Výsledok je v súčasnosti taký, že mi tretina ľudí v ročníku na bilingválnom gymnáziu ide maturovať z informatiky každý rok a z nich 50% tvoria dievčatá. Takže ako niečo sa tam stalo, niečo sa zmenilo a o tom, čo sa zmenilo, ja tvrdím, že možno to je aj ten Python, aby som povedal, preto som tu. Ale možno je to nielen o Pythone, ale o tom, že vyučujem trošku úplne ináč a systematicky pracujem na tom, aby som učiteľa odstránila z vyučovania. To teda ospravedlňujem sa všetkým učiteľom, že ich uberám o robotu, mali to robiť roboty v 21. storočí, ale urobím to ja. Takže zážitkové vyučovanie, čo to obnáša, začnem takým malým psychologickým backgroundom, aby sme si trošku ujasnili, o čom bude reč. A lebo už sa mi stalo, že som ukázala fotku a niekto povedal, kde je tam ten zážitok, hej, proste, jak vyzerá zážitok u študenta. Takže, čo je to zážitkové vyučovanie, aby som tohto yetiho, každý o tom počul, ale nikto ho ešte možno nevidel reálne v praxi, brutálne nasadené, že čo to obnáša. Takže zážitkové vyučovanie znamená, že budem uplatňovať a poskytovať žiakom na vyučovaní tzv. Zážitkové aktivity. Hrozná definícia znamená, že sú to aktivity, pri ktorých prekonáva žiak myslenú zónu komfortu tak, aby sa vlastne na základe vlastného učenia, poznania a skúsenosti nejakej výzvy prepracoval k prekonávaniu, systematickému prekonávaniu samého seba. Krok za krokom posuniem sa sám ďalej. Nepotrebujem, tam nie je nikde učiteľ, to je iba ten žiak. Učiteľ iba vymýšľa, že čo má ten žiak, aké kroky by mohol robiť na hodine, aby vôbec sa prekonal a urobil niečo viac. Je to o motivácii, ale hlavne je to o tej prvej časti. Prekonať vlastnú zónu komfortu. To je priestor, kde sa cítim bezpečne, kde všetko poznám a nič nové ma nemôže vyviesť nejakým spôsobom z rovnováhy. A to je miesto, kde ten žiak sa začína absolútne nudiť a strácať záujem o akékoľvek dianie smerom ďalej. A začína vystrajať a robiť iné veci. Takže čo treba robiť na hodine? Jednoznačne dopriať študentom dostatok stresu. Ak takto systematicky na nich pôjdeme, oni začnú pracovať. Znie to čudne, ale áno. Ten stres nie, že by nebol v škole bežný. Hej. Otázne je teraz, o akom strese budeme hovoriť. A z toho psychologického hľadiska existujú dva typy stresu, pozitívny a negatívny. Ten pozitívny nás ešte dokáže nabudiť, fungovať ďalej a naozaj prekonávať výzvy, ktoré sú pred nami. Negatívny stres nám spôsobí ťažkú depresiu a demotiváciu a upadnutie smerom kdesi ďaleko, nechcem nič ďalej robiť. Čiže ja cieľavedome na mojej hodine vytrhávam študentov z tej zóny komfortu, dokonca preskočím aj zónu učenia, ktorá je ešte pri tom tradičnom transmisívnom spôsobe výučby vedenej učiteľom, taká ešte bežná vec, tam ten učiteľ pracuje a snaží sa s tým žiakom nejakým spôsobom ho posúvať kdesi. Ja urobím to, že chcem, aby môj študent rástol, čiže ja ho hodím do zóny výzvy alebo do zóny pozitívneho stresu
A tam sa musí aktivovať, musí sa v ňom niečo pohnúť, začať fungovať. Ak môj rast, tá šípka tuto na boku, je veľmi veľká, teda tá šípka je veľmi veľká, znamená, môžem dosiahnuť z toho, že toho študenta hodím až do negatívneho stresu. Veľmi ťažkou úlohou, veľmi veľkou problémovou situáciou, nezvládne ju, je demotivovaný, ide smerom nadol. Ja musím ako učiteľ udržať tú zónu toho pozitívneho stresu. To je stres, ktorý chcem poskytovať a musím poskytovať mojim študentom priamo na hodine, v priamom prenose. Takže existujú dve základné tézy, na ktorých stavia sa každá hodina. Prvá z nich znamená, človek dokáže viac, ako si o sebe myslí. Áno, moji študenti si musia začať myslieť o sebe oveľa viac, než si myslia na začiatku vyučovania. A druhá vec, len málo kto dokáže si predstaviť to, čo všetko dokážu vlastne, teda komunikáciou a vzájomnou pomocou. A tu je taký zlomový okamih, keď sa na chvíľu zamyslíme v rámci programovania, v rámci 45-minútovej hodiny vyučovacej, koľko reálne minút nám, to sú nejakí, neviem, študenti, ale aj učitelia, a teda buď nám ako študentom, alebo my ako učitelia umožňujeme našim študentom, aby spolu pracovali, aby spolu rozprávali, nie každý sám, ale dokopy, v skupinách, vo dvojiciach. A to je ten okamih, kedy má ten študent zážitok z toho, že on vlastne dostáva sa ďalej nielen sám, to sa vie prekonať, ale ešte aj s tým, že mu pomáhajú ostatní študenti dokopy. Takže dá sa povedať, ako to, teda čo to ešte prináša, to zážitkové vyučovanie. Toto je definícia, ktorá nie je odo mňa. A to, že zážitkové prístupy vytvárajú také situácie, ktoré človeku umožňujú vlastným a v skutku často unikátnym, originálnym spôsobom odhaliť nové veci. Tu už bolo niekoľkokrát spomínané slovíčko, že žiak experimentuje, objavuje niečo a podobne. Pri zážitkovom vyučovaní neexistuje iná možnosť. Žiak to musí robiť, aby mohol sa dostať ďalej. A to, že ja ho nútim robiť takéto veci nechutné, tak vlastne vedie k tomu, že ten žiak začína riešiť daný problém úplne netradičným spôsobom. Netvrdím, že zlým, aj keď teda môže to tak vyzerať, ale častokrát veľmi netradičným, ale je to na ňom. Je to ten krásny pojem v pedagogike, a to diferenciácia. Dovolme študentovi, aby začal sám sa učiť, aby si našiel svoj vlastný spôsob, ako sa naučiť a ako rozumieť tej látke. Neučme ho to, čo my rozumieme, ako to my rozumieme. Nechajme jeho, nech si on sám tú cestu nájde a nech to objaví. A to aj pri programovaní. Ako na to? Žiak v zážitkovom vyučovaní pre mňa je osoba, ktorá prichádza na hodinu s nejakými už prvotnými poznatkami. To nie je dieťa vybraté z inkubátora, ktoré prešlo prvýkrát do živého prostredia. Proste čo si už doniesol na tú hodinu? Ja mu pripravím situáciu, kde bude musieť experimentovať, vytvárať si nové poznatky, nové prepojenia, nové proste konštrukty vytvárať. A keď sa podarí, nastane zvláštny okamih, teda rozviniem v ňom dokonca ešte aj pri tom kreativitu, pretože to, čo objaví, môže byť naozaj veľmi netradičné a preto je to stále práca s tými istými poznatkami, len úplne iným spôsobom. Pri programovaní, a zvlášť teda, keďže sa venujem Pythonu, tak používam tri techniky, ktoré by som tak krátkosti priblížila. Prvá je z oblasti kognitívnych metód, tzv. Cyklus 5E. To je prvá metóda, vlastne, ktorou žiak u mňa začína študovať ten Python, aby sa naučil odstrániť učiteľa ako potrebu na dodávanie informácií. Proste cyklus 5E je absolútne uzavretý cyklus, kde aj bez zásahu učiteľa ten žiak dokáže postupne napredovať. Potom mu ponúkam rôzne problémové vyučovacie metódy. Nehovorím problémové vyučovanie, lebo niekto to zadefinuje, že problémové vyučovanie je vyučovanie, kde má učiteľ alebo žiaci nejaké problémy. Ale je to teda systém metód, ako pracovať s nejakým konkrétnym problémom. A najvyšší taký top level, kam chcem žiaka dotlačiť, je k projektovému vyučovaniu. Konkrétne v praxi cyklus 5E pozostáva, ja to iba veľmi rýchlo prebehnem, z 5 častí. Na začiatku je tam nejaké zapojenie, engage toho študenta do vyučovania. Druhá časť je tá, ktorá sa málo na tých bežných hodinách vyskytuje, a to je explore, objavovanie, skúsenosti, experimentovanie. Toto je fáza, v ktorej pracuje absolútne sám žiak, respektíve v skupinách, bez zásahu učiteľa. Učiteľ mu tam nedáva nič do toho, že by objavoval ten študent. To je práca študenta. Explain je vlastne vysvetľovanie, ale nevysvetľuje učiteľ. Mne vysvetľujú žiaci to, čo objavili. Čiže oni vysvetľujú učivo. V zápäti prechádzame na nejaké rozšírenie, rozpracovanie danej problematiky. Ak to pochopili dobre, ak to objavili dobre, musia byť schopní to aplikovať do praxe. Musí im to fungovať. A to, čím to funguje, sa vyhodnotí v tej poslednej evaluačnej fáze. A tak to môžem ísť do okolečka niekoľkokrát cez hodinu. Otázka bola,
ako nájsť materiály? Tu niekoľko rečníkov predo mnou spomínalo, že chýbajú nám materiály, boli tu niektoré materiály prezentované. Ja som hľadala materiály, ktoré mi pomôžu vyučovať prostredníctvom cyklu 5E, ktoré sú naozaj tak nastavené, aby ten žiak dokázal pomocou týchto materiálov sledovať tento cyklus. A on nemusí vedieť, že taký cyklus existuje, ale počas hodiny, aby bol usmerňovaný v duchu tohto cyklu. Našla som tú knihu, ktorá teda je prezentovaná, Activity Workbook for Python, keďže učím na bilingválnom gymnáziu, pre mňa tá angličtina nie je problém, nie je problém ani chvála Bohu pre mojich študentov. Na druhej strane je to kniha, ktorá je možno inšpiráciou pre to, ako vôbec nechať toho žiaka objavovať a teda pozrieť sa do nej môže každý učiteľ a vytvoriť si istú vlastnú predstavu, čo ako môžem formulovať na tej hodine a ponúkať žiakom tieto aktivity. Čiže náklady prakticky nulové, môžeme požiť elektronickú alebo papierovú verziu. A v tom názve sa objavuje, že from flowcharts. To flowcharts sa objavia aj prakticky v každej aktivite. Tu je ukážka, ako tá kniha zhruba znútra vyzerá. S tým, že tento prvý dolný blok vľavo je taký nosný, žiak vlastne začína to objavovanie tým, že dostane nejaký kód. Časť toho kódu on pozná, pretože to nie je prvýkrát, čo vidí Python, ale proste už s ním pracuje. A v tom kóde sa kdesi vyskytnú nové veci, o ktorých nemá šajnu, čo robia. Nevie ešte to, naprogramuje, spustí a zisťuje ten šok, ten zážitok, že aha, to toto robí. A začína vytvárať hypotézy, prečo to asi ten program robí, kde v tých niektorých nových programových konštrukciách je to schované. A začína cielene experimentovať s kódom. Keďže, ja som spomínala pred pár slidami, že existuje ten pojem diferenciácia, moji študenti sú rôzni. Niekomu stačí vidieť kód, niekomu stačí vidieť, čo ten program robí, niekto si musí za tým predstaviť asi, ako to tam, kde si za tým funguje. Tie flowcharts, tie vývojové diagramy sú tu naozaj vyslovene iba na tú vizualizáciu pre niektorých žiakov, ktorým toto pomôže, napríklad pri vetvení a podobne, vidieť sledovanie tok toho programu, čo sa tam vlastne deje. Nikto od neho nežiada, aby to používal, ale môže a nemusí sa k tomu dostať, pretože s týmto materiálom pracuje žiak samostatne. A potom následuje sada úloh, ktoré žiak robí. To nie sú programátorské úlohy typu, že naprogramujte to a to tak a tak. To sú úlohy, ktoré žiaka systematicky vedú k tomu, také otázky, ako experimentovať s novým kódom. Na začiatku je tých úloh viac. Keď žiak postupne prechádza týmto cyklom, on dostane sa do štádia, že po pol roku už nepotrebuje pomocné otázky, on už ten cyklus bude natoľko poznať ten spôsob kladenia otázok a to, čo od neho na to experimentovanie, aby objavil fungovanie tých nových inštrukcií, aby na to objavenie dospel k tomu, on už bude vedieť sám. Ja ho ukážem mu iba tú cestu, ako má začať rozmýšľať o tom kóde. Začne sa pýtať, začne si odpovedať, stanovať hypotézy. V istom okamihu sú to úlohy typu predpovedzte, alebo čo sa asi stane, keď toto urobíte. On to musí najprv vyjadriť a potom v zápätí to ide testovať, či to je naozaj pravda, alebo nie. Tých kódov je tam viac a v istom okamihu dospeje do štádia, že môže riešiť nejakú úlohu samostatne, a teda problémovú úlohu a tú úlohu problémov na základe tých konštruktov, ktoré si teraz on sám vymyslel. Ak sú jeho myšlienky správne, tak tú úlohu vyrieši a bude správna. A ak bude správna, musí byť schopný ju vedieť rozšíriť do iných oblastí, do iných aplikačných, povedzme, intencií. Čo využívam v tejto fáze toho cyklu 5E, to je tzv. Párové programovanie. Technika, ktorá sa pomerne málo využíva v školách. My strašne máme radi, keď každý študent má vlastný počítač a pracuje pri vlastnom počítači. Ja potrebujem polovicu počítačov, pretože ja potrebujem, aby pri jednom počítači sedeli dvaja študenti. Len tak v krátkosti teda párové programovanie spočíva v tom, že jeden študent dostane zadania, druhý študent dostane klávesnicu a myš a jeden rieši, vytvára nejaké nápady, tlmočí to tomu druhému a ten druhý zapisuje. Nesmú sa rušiť. Ten, čo zapisuje, zapisuje. Ten, čo vytvára, vytvára. A v istom okamihu nastane switch, to znamená, vymente si úlohy. A ten, ktorý doteraz proste bol ten človek, to sa nazýva v tom párovom programovaní, že navigátor, dostáva funkciu toho, ktorý zapisuje a ten druhý sa stáva navigátorom. Môže sa to niekoľkokrát zmeniť počas vyučovania. Podstatné je, aby žiaci sa naučili takto spolu komunikovať a spoliehať jeden na druhého. Otázka z praxe. Ako zvoliť ten tím tak, aby to fungovalo? Pretože študenti sú rôzni.
Existujú také dobré nápady, že spojiť šikovného s menej šikovným študentom, čo vedie k tomu, že v istom okamihu sa niekto z nich bude značne nudiť a druhý si to zlizne celé, že to bude musieť odriešiť. Ja som dospela skúmaním k tomu, že najlepšie sa mi pracuje tak, že mám študentov rovnakých zručností v týme. Tie týmy sú stabilné celý čas. V podstate oni sa nemenia počas celého školského roka. Výsledok je ten, že tí dvaja, ktorí sú, tak povediac, akože draví a idú, i páli im to veľmi rýchlo, jeden druhého hecujú, ale chvíľu je jeden z nich tlmený, aby bol iba ten, ktorý dáva nápady a ten druhý by mal vedieť s nimi pracovať a potom zase sa vymenia. Keď mám dvoch slabých žiakov, môže sa zdať, že keď si dvaja slabí žiaci budú hádzať loptičku, futbalový manšaft z nich veľmi nevznikne. Ale výsledok je práve opačný a ja toto mám najradšej na tej hodine, že oni, keď svojím spôsobom, tí dvaja, sem tam s drgnutím učiteľa, ale vyriešia tú istú úlohu, ktorú vyrieši ten pokročilý manšaft, možno za dlhší čas, ale vyriešia ju, nastane také, že yes! Počuť po celej učebni. Proste oni sami majú zážitok z toho, že im sa to podarí. Oni nie sú blbší ako tí dvaja lepší. Oni to dokázali to spoločnými silami a sú na to strašne hrdí. To je ten okamih, kedy oni zažívajú veľmi silný emotívny zážitok na hodine. Neviem, koľkokrát ste počuli také yes, yes na hodine, ale ja to počujem a mne sa to strašne páči. Vtedy viem, že to malo význam dať im robiť takéto veci. V praxi by som povedala, že môžem ukázať taký iný príklad, veľmi jednoduchý. Začiatočný kratučký kód na TK Inter modul. V rámci toho majú zo pár nových inštrukcií, začínajú s nimi experimentovať. Mali by objaviť asi, čo znamenajú jednotlivé parametre nejakým systematickým skúmaním. Úloha je, dobre, teraz vytvorte niečo takéto. Skúmajú, skúšajú. Čo je zaujímavé, v poistom čase sa vytvoria dva typy študentov, dve skupinky. Jedna skupina príde na to, že ten systematický prístup od kódu a experimentovaním z kódu smerom ku problémovej úlohe je pre nich veľmi výhodný. A idú týmto spôsobom. To je taký akože bezpečný postup postupnými krokmi. Existujú ale živelní študenti, ktorí sa vykašľú na tento úvodný kód, pozrú sa na tú úlohu, povedia si, čo už z toho vedia urobiť, identifikujú, čo ešte nevedia a spätne sa vrátia ku kódu a začnú študovať, že čo by to asi mohlo im pomôcť vyriešiť tento problém. Netvrdím, že jeden alebo druhý prístup je zlý. Je veľmi individuálny, závisí to na danom študentovi. Čo je zaujímavé, jedna aj druhá tlupa študentov vyrieši daný problém svojím spôsobom za zhruba podobný čas ako tá druhá skupina. Jeden si zvolí drastickejšiu experimentálnu cestu, druhý systematickú, ale výsledok je ten istý. A potom nastáva okamih extend, rozšír tú danú úlohu. A rozšír ju tak, ako si ty trúfaš. Ty si stanov svoju výzvu, challenge, posun sa ďalej. A potom vznikajú také veci, že tento obrázok, ktorý vytvorili, to je tak akože status quo, každý sa tam dostane. Niektorá skupina vymyslí si takéto rozšírenie, tu dole je ešte spústa kvietkov, ktoré tam náhodne rozhodili. Niektorá skupina môže prísť tým, že ich vylepšenie daného obrázku bude takéto. Sú to dva, pretože vlastne to je viazané na pravé a ľavé tlačidlo myši, kedy vlastne nastáva zmena toho obrázku na deň a noc. Je to absolútne individuálny prístup, len musí pritom zužitkovať niečo, čo sa predtým kde si naučil, alebo si to nájde, alebo proste experimentuje, hľadá a vymýšľa. Podstatné je, musí ten koncept aplikovať na niečo nové, nikto mu nepovie na čo. A navzájom si to ukážu. Je krásne na konci hodiny vidieť, keď si študenti navzájom porovnávajú tieto veci a sami seba ohodnotia, že wow, to je zaujímavé, toto asi ako urobil, prečo si to, proste ako ťa to napadlo a podobne. Ďalšia technika, ktorá sa používa, sú teda problémové metódy. Tu nám odpadáva ten systematický experimentálny krok na začiatku. Opäť, učiteľ tam je iba o tom, aby stanovil nejaký problém, ktorý treba vyriešiť. Ako vidíte, na tých fotkách sa stratil počítač, nejak on je tam ako kulisa vzadu. Moji študenti sú v istej fáze toho riešenia úplne offline, dokonca iba jediný nástroj výpočtový je ich papiera, ceruza alebo pero a tým, s ktorým pracujú. Je to silne tímová aktivita. Úloha môže byť takáto. Moja úloha je vymyslieť nejaký takýto semafor, ktorý by mal nejakým spôsobom aj fungovať, preblikávať a podobne. Oni musia svoju časť roboty urobiť medzi sebou, musia si vymyslieť, dohodnúť ten algoritmus alebo proste aj návrh, grafiku, čo tam budú robiť. A potom postupne dospejú pri programovaní ku nejakému kódu. Kód si naprogramuje každý sám. Na základe toho riešenia, ktoré si na začiatku skupina vymyslela, po prípade si to doľadujú medzi sebou, aby dokonvergovali k riešeniu, ktoré chcú. Toto je konvergentný typ úlohy. Tam veľa tvorivosti nie je, okrem toho zvláštneho prístupu na začiatku, že riešte problém. Pri
projektovom vyučovaní je to trošku ináč. Projektové vyučovanie v tomto prípade nie je zadávanie projektu žiakovi, ktorý to robí doma. Žiak mi to robí priamo na hodine a má sledované aktivity. A podstatné je, projekt nie je sumarizáciou predošlých skúseností. Projektové vyučovanie je proces, kedy ten žiak skúma nové poznatky a učí sa počas toho projektu. Čiže nie je to aplikácia predošlých vecí. On sa učí, objavuje priamo v procese riešenia projektu. Projektom môže byť napríklad to, že dostane nejaký neznámy kód, ktorý je možno na začiatku trošku brutálne vyzerajúci a má ho analyzovať, zisťovať, čo sa deje. Výsledok je takáto nejaká aktivita, OK, je to nejaká primitívna verzia hry. A teraz nastáva ten okamih, fajn, viete, čo to robí. Vyskúšajte teraz každý navrhnúť vlastný remix tejto hry, tak, aby to bolo niečím unikátne, niečo nové, niečo prinieslo to, čo to pôvodné nemalo. Nemusí to obsahovať, respektíve nemalo by to obsahovať niečo, čo už predtým vedeli. Malo by to obsahovať nejaké nové prvky, ktoré ja som ich neučila, ale musia si to sami nájsť kdesi na internete alebo vyhľadať a vyskúšať to vytunovať tak, aby sa dostali k tomu poznatku. Výsledok môže byť napríklad takáto mutácia tejto hry, kde zrazu žiaci riešili problém toho, že tam mám pozadie urobené z nejakej fotografie, že tam mám nejaký objekt úplne iného typu, ktorý sa pohybuje v danom priestore. A tým, že nevidno to možno celkom dobre, ale pribudlo tam ešte aj zobrazenie času a skóre, ktoré tiež nebolo v tom pôvodnom riešení. Výsledok je opäť, toto vyzerá ako individuálna aktivita, ale to najkrajšie nastáva v okamihu, kedy žiaci prezentujú svoje projektové riešenia a navzájom jeden od druhého doslova oberajú, že a toto si ako vyriešil, čo to je? On musí vysvetliť tomu ďalšiemu, pretože on to chce mať v svojom programe tiež zakomponované a nastáva šerovanie informácií, ktoré vlastne vedie tých žiakov bezo mňa. Ja som im to nevysvetla. Oni si to už medzi sebou rozdistribujú. Ja som ich nemotivovala. Oni si medzi sebou sa motivujú, ťahajú a posúvajú ďalej. No, aby som nevyzerala ako podomový obchodník, existujú samozrejme aj nejaké limity a úskalia zážitkového vyučovania. A povedala by som asi také tri. Prvý základný problém, ktorý každý učiteľ, ktorý toto vidí, povie, je to časovo náročné. Nazýva sa to inkubačná doba. Na to, aby prepukol u študenta poznatok, je potrebný nejaký čas od infikácie. Čiže potrebuje sa za nejakú dobu dopracovať k tomu poznatku. Na druhej strane, keď raz prepukne, ten poznatok je u neho veľmi silne zafixovaný. To tam zostáva a podstatné je, on vie, ako sa má infikovať ďalej. Čiže toto je taký kontinuálny proces. Na začiatku investujem čas, ale potom je to fajn, pretože už tá epidémia sa šíri sama. Ďalej sú to problémy u učiteľov samotných. Keď mi príde niekto na hodinu pozrieť sa, tak povie, a však ako ty si nič nevysvetľovala, ako čo si ich učila na tej hodine. Na čo? Ako, to je zmena paradigmy vnímania učiteľa. Na čo ten učiteľ chodí na hodinu? Aby vysvetľoval? Alebo na to, aby dostal žiakov k tomu, aby sa to naučili? Môžem ich prinútiť učiť sa to, čo viem ja. Ale ja ich môžem motivovať, aby sa naučili možno aj to, čo ja ešte neviem. A to neznamená, že to je zlé. Čiže ten učiteľ musí zmeniť svoj prístup, musí sa naučiť chápať to, že v tej miestnosti nebude ticho, sem tam sa chodí, pozera, je tam život v tej miestnosti. No a tretia vec je to, že naši študenti sú rôzni. Niekto mi povie, že proste sú študenti, ktorých ťažko dostať kdesi ďalej. Áno, je to silne závisé na osobnostných predpokladoch a hraničných možnostiach každého študenta. Ale platí pravidlo, pokiaľ ten študent zažíva úspech na hodine, hoď aj malý, taký drobný, ten študent bude mať chuť zakúsiť ten úspech opäť a opäť. Čiže pre nich, áno, sú študenti, ktorí sa rozbiehajú pomalšie, ktorí potrebujú trošku viac nakopnúť, ale v istej fáze ten študent je motivovaný. A preto sa mi prihlási niektorý z nich, že pôjde aj maturovať, pretože mi povie, on netušil, že programovanie môže byť také zábavné. Nie je to moja vina, je to ich vina, že to objavili. A teda záverom by som povedala, že existujú vlastne 4 veci, ktoré sa pri týchto zážitkových metodách stále vyskytujú. A pre mňa sú to tie nosné veci, ktoré sa snažím na programovaní rozvíjať. A to komunikáciu, kooperáciu študentov, ich kreativitu, aby naozaj sa nebáli vymyslieť niečo bláznivé, ktoré možno nikto z ich spolužiakov nevymyslí. A samozrejme to najdôležitejšie, to žlto, čo sa tak strašne číta, kritické myslenie. Aby rozmýšľali nad tým, čo tam je a kládli si otázky, prečo je to tak. Takže pokiaľ som vás motivovala, tu je kdesi môj e-mail. Ja len podotknem, pretože mi povedali, že mám strašne čudný e-mail, že tam je tá jednotka. Tam jednotka tam musí byť, pokiaľ by mi niekto písal, pretože máme Zuzany Tkáčové 2 na fakulte. Takže ďakujem.